Zdravím všetky topánky značky Nike, obyt Macman. Vítajte u ďalšieho videjka. Bude to na hru Shakes and Fidget a začneme ukazovaním postav. Takže začíname svetom 3. Hungry Man, level 30. Toto je celkom dobrý epic, zbraň hrozná. Na lepšiu som nedostal. Neviem. To je tak, no a mám celkom dobré veci, ako vidíte, okrem tej zbrane a tohto. Už mi padli 4 epické veci, z toho sú 3 roby, toto bolo úplne prvé, to si ešte nechávam, lebo to dobre vydražím. A v podzemí teraz mám zrovna ohavného gremlina a sitého golema. Takže teraz ideme na svet 11, tu mám postavu zvedavec, som tu level 20, mám tu túto zbraň, čo som zrovna dostal, je to nová zbraň, ja som chudobný. A v podzemí sa mi celkom darí, som na smrtke, ešte nemám kvíze druhého podzemia, aby ste vedeli. Mám celkom dosť rubičiek, čo som dostal za tie všetky eventy, lebo ja som tento svet strašne dlho nehrával, ale rozhodol som sa, že by som sa na neho mohol pozrieť a zrazu vidím, wow, mám 85 hubičiek, no a mám teraz už len 50, tak ideme na svet 7. Tam mám asi najlepšiu postavu, vidíte, Drive 9, level 148, včera som porazil zabijaka, to bol posledný v 8. podzemku, takže som dostal väžu. A dneska padli mi tie sneždúlové rukavice, či jak sa volajú. A miesto nich mi padlo toto, ale ja mám v podzemí. Ja keďže to od včera mám, tak tu nemám moc dobré veci. Napríklad na koníku, kde nemám nič. Lebo nemám nič na lukostrovcu. Toto mi padlo, ale to si ešte nechám pre istotu. Takže tu máme toho perníčka. Mám len 90 podzemí, nie som zrovna najlepší, vám vravím. Tu mám temného jazdca hneď prvého. A takže teraz vám ukážem svet 1, kde mám tiež celkom dobrú postavu Drak 13. Toto mi padlo z bossa 6. podzemia. Z krutého jedu Gremlina, je to celkom dobré. Toto som tiež dosť dlho nehral, ale spomínal som si na to. A čo som to začal hrať znovu, to hrám z týždeň, mi padlo 6 príšel som dal a toto už mám riadne dlho, túto paličku, ale je veľmi dobrá. Mne sa veľmi páči cukratková, ja ju volám cukratková. No a toto je moja druhá najlepšia postava. V podzemí som zrovna na tom takto. 8, 3, 2. Otočím na draka chladu, a ideme na posledný svet a to je svet 20. Toto som začal hrať prednedávnom, ale už na to moc nebaví. Dobre. Ako vidíte, mám celkom dobrý luk a platnosť 52, tak sa pozrieme sa na to. Som trochu slabý asi. A v tom cechu lepší, pozrite 115, najväčšiu level je tu 45 myslím. No 45. Tak sa pozerám, čo tu máme. Moc. V škole, keď sme hrali floorball, sa mi narazil pes, takže mám drobný problém, to ma to bolí, ťažko klikám. Zatiaľ mi do tej smrtky chýba ďaleko. To bolo tesné. Ale veľmi dobrý som na tom svete 11. No a ďakujem, že ste si pozreli, ako hrám Shakes and Fidget a prosím vás, dajte mi like, odber, pozrite si ostatné videjka a ja sa s vami lúčim. Ahoj!